otcovi uplynuli takmer 2 roky. Vnímali ste vtedy podporu verejnosti ako rodina? My ako rodina sme cítili podporu, ktorú sme dostávali od ľudí, ale hlavne sme cítili podporu, ktorú dávali nášmu otcovi. Bol vo vedení ešte? Áno, vtedy bol ešte vo vedení. V roku 2019 mala polícia pod vedením môjho otca dôveryhodnosť okolo 38 až 45%, ak sa nemýlim. A verím, že tie čísla by stúpali, keby ho odtiaľ nevyštoval tento režim. On odišiel na vlastnú žiadosť, ja si to pamätám, kvôli tomu, že polícia je spolitizovaná a môžeme povedať, že odtedy tá dôveryhodnosť začala klesať. Áno, určite začalo to klesať. Verili ste, bola zriadená po tom incidente, bola zriadená komisia ministerstvom spravodlivosti. Ako to na vás pôsobilo? Verili ste? Bola dôveryhodná táto komisia? Tak viete, niekde v médiách to bolo povedané ohľadom komisii, že komisie sú na to, aby sa ututlalo, čo treba a povedalo, čo sa má. Prekrylo, čo treba prekryť. Tá komisia nemala žiadne práva a nevideli okrem celí a toho, čo nemalo žiadnu výpovednú lehotu, hodnotu. Nemalo nič. Viem, že tedy ani váš právny zástupca, pán Ragačovský, nebol prizvaný do tejto komisie. Áno, presne tak. Médií rozprával. Áno, nebol vôbec prizvatý. Zatiaľ nevieme, že prečo, ale... Veríte, že sa okolnosti tejto tragickej udalosti raz vyšetria? Stále verím, že sa stane niečo, čo vnesie do celej veci vnesie svetlo. A asi budeme musieť počkať, kým sa ľudia viac osmelia a povedia vlastne, čo sa vtedy stalo s otcom a okolo otca. Veľmi si to prajem a vždy na to myslím, keď hľadím na svojho syna, lebo viem, že raz príde ten moment, keď sám sa ma spýta, že ako to vlastne bolo a čo som vtedy robil. O to viac dúfam, že sa dozvieme čím skorej pravdu, nech už akokoľvek. A zrejme sledujete tie rôzne zásahy, ktoré sa dejú teraz, či už ex príslušníkom policajného zboru alebo súčasným. Ako to vnímate, tieto zásahy NAKA? Tak ťažko sa vyjadrovať k niečomu takémuto, keď ešte stále ten proces prebieha a nebol by som rád, aby som tu dával nejaké špekulácie. Nech sa každý vyjadri k tomu sám. Ako ste vnímali obmedzenia, ktoré mal vo väzbe váš otec? Oni nemali viac menej žiadny štatút a právomoc vyšetrovať ani nahliadať do žiadnej dokumentácie. Môj otec bol systematicky mučený, či už psychicky, alebo fyzicky. K tomu nie je viac čo dodať. Stačí si viac menej prečítať, čo sa dostalo do médií a medzi ľudí, čo sa dostalo. Ono viac menej bez vanku sa ani list nepohne. A môj osobný názor je, že môj otec bol zavraždený. Majú dôveru vašej rodiny orgány činné v trestnom konaní, policajný prezident Hamran alebo špeciálny prokurátor Lipšic? Otázka je trocha komplikovaná, ale verím, že v polícii je veľa ľudí, ktorým sa dá dôverovať, takisto aj to platí aj o očeteka. Ale prieskum je jednoznačný, viac menej pri otcovi sa tvárili po Kuciakovej, ako strašne to začalo upadať. A kde sú dnes? No, je tam ešte, že presne ako to môj otec vravel pri odchode, že tie slova nepadli ďaleko ohľadom tej polície, že je spolitizovaná, je to tam určite cítiť. A k pánovi Hamranovi sa vyjadrovať nebudem.
veríte, že môže nastať očista polície NAKA po tomto všetkom, čo sa deje teraz? Je to dosť zložitá otázka na to, aby som sám vedel na to odpovedať. Neviem teraz určite povedať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.